Skúsna, nie tak do... V jednej minúte z každej strany katastrofa. Da co tu horí? Ježiš, žemovka. Mňa porazí z neho. A toto môžeš aj ty robiť, na tom nič nepokazíš. On akože masie tam až... Poďme, že si používa... Sačkovú. Sačkovú? No jasné. Toto jedlo by som ja svojim hosťom nedala. Fúžme. Zlatka nič nekomentuje. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.